No, viete, mňa mesto Prešov spája naozaj môj osobný profesný život a ja s veľkou hrdosťou toto mesto označujem rodným mestom. A od nepamäti, respektíve za posledných 20 rokov mesto naozaj menilo svoju tvár, mnohokrát k lepšiemu, ale bohužiaľ mnohokrát aj k horšiemu. A ja mám veľký pocit a zistenie, že za posledné roky toho lepšieho bolo naozaj menej. Rozhodol som sa kandidovať asi aj preto, lebo a chcem ponúknuť svojim voličom víziu, ktorú som ponúkol už pred 4 rokmi. A to je vízia naozaj moderného, dynamicky sa rozvíjajúceho mesta, kde ľudia musia mať 4 základné veci. A to musia mať slušnú prácu, musia slušne bývať, musia sa naučiť a vedieť a mať kde aktívne oddychovať a musia sa cítiť bezpečne. To sú veci, ktoré podľa mňa musia v moderne fungujúcom meste fungovať a taktiež chcem, aby toto mesto sa stalo pre investorov lákadlom, ktorí tu s radosťou budú investovať a turisti, ktorí sem prídu a budú odchádzať, budú o tom s radosťou rozprávať. Skrátka, chcem, aby mesto Prešov bolo mestom, kde budeme všetci chcieť žiť. A možno taká posledná veta na úvod je asi tá, že tak ako som pred 4 rokmi deklaroval, že budem poslancom 7 dní v týždni a mne sa naozaj z pozície poslanca podarilo urobiť asi maximum, tak teraz chcem garantovať, že budem primátorom všetkých Prešovčanov tiež 7 dní v týždni. Kandidatúru podávam ako nezávislý kandidát, preto vlastne aj petícia a tie veci okolo toho. A možno vás bude ešte zaujímať ako každého financovanie tejto kampane a celej mojej volebnej je naozaj výlučne z vlastných zdrojov. Čo by si urobil lepšie ako súčasný primátor? Súčasné vedenie mesta, to je aj to, čo budem ja kritizovať, na čo budem poukazovať. Ja vidím najväčší problém naozaj v tom, že mesto nie je riadené dobre. Pod vedenie, respektíve riadenie mesta pod súčasnou aktovkou súčasného primátora má svoje rezervy. Ja tie rezervy vidím a viem ich aj odstrániť. A to všetko bude súčasťou môjho volebného programu, ktorý poskytnem voličom, samozrejme v čase, ktorý zákon na to ukladá, teda nie ešte teraz, aby som neporušoval zákon, čiže nejakých 15-20 dní pred voľbami, ale naozaj si myslím, že táto zmena je potrebná v meste a tou zmenou, ktorú vidím ja, hlavne prínos je zmena postoji k riadeniu mesta. Toto mesto je bohužiaľ v súčasnosti riadené zle.